Takže ahoj, zdravím vás z kapsy a vítam vás z našeho prvého dielu Zlepšujeme sa. V dnešnom dieli sa budeme zaoberať rozťahnutím videí na plnú šírku YouTube scény a to sa zaoberáme hlavne tým, že videá boli síce 1280 na 720, ale keďže ešte mám starý monitor a nemám Full HD monitor, tak oni tie videá vlastne boli trošku zo stran skrátené, približne to bolo 0,5 cm až cm. To by sa do budúcich dielov malo zlepšiť a keďže som prišiel na to a vychytal som to a zabil som to a všetko som spravil s tým, takže už by to malo byť rozťahnuté na celú šírku YouTube scény a malo by to videa byť opäť zase kvalitnejšie. Ja vám teraz ukážem ukážku, ako to bolo kedysi, určite si to ešte väčšina z vás pamätá, ešte aj to minulé video bolo tak. No a ja vám ukážem teraz ukážku, ako to bolo predtým a ako to bude na budúce, trošku to okomentujem a pomaly sa rozlúčime. Takže ja sa opäť teším na kapsu Zlepšujeme sa ďalší diel, kde tie videá budú zase o čosi kvalitnejšie a dúfam, že sa vám tu bude páčiť, takže moment. Momentálne sa nachádzame pri našom starom rozťahnutí toho videa. Ako môžete vidieť, není to priam geniálne, naozaj tam zo stran chýba možno tak 0,5 cm, cm, záleží to od šírky vašeho monitora. Alebo aspoň si to tak myslím. Každopádne nejdeme to teraz riešiť. Takto to vyzeralo kedysi. No a dúfam, že tento problém už bude za nami, pretože v budúcnosti by som si mohol kúpiť už Full HD monitor, ale zatiaľ to nejako vydržím aj s tým sizerom. Videá už budú v tejto kvalite, momentálne vám ju práve asi teraz ukazuje na obrazovke, ak nie, tak sa ospravedlňujem, ale v najbližšej dobe tam už určite bude, teraz tam už určite je. Takže takéto videá už budú zase odteraz na YouTube, vidíte, že to už naozaj rozťahnuté na plnú šírku, ako to môže byť. Takže dúfam, že sa vám tento môj zlepšovací tutoriál, alebo ako by som to nazval, Zlepšujeme sa, páčilo. Dúfam, že sa vám aj videá v budúcnosti a v tejto kvalite budú páčiť. No a ja som vám vďačný za tých pár odberov, ktorý mám, momentálne mám asi tak 14 a už sa blížime k 1000 zhliadnutí videí. No a ja som vám za to vďačný a uvidíme sa u ďalšieho dielu Zlepšujeme sa.